Hovoríme o najdôležitejšej bytosti, akú si vieme predstaviť. Vždy musíme pristupovať k tejto téme s úctou, stíšený, opatrne. Atribúty Boha sú snahou do ľudskej reči preniesť niečo nevypovedateľné, niečo obrovské, nádherné, neprístupné a zároveň lásku, prijatie, prítomnosť v každej chvíli života. Dnes by som chcel s vami uvažovať o tom, čo sa nazýva Božia prozreteľnosť. Prozreteľnosť je Božia vláda, alebo Božie riadenie sveta, Božia činnosť v dejinách, v prírode, jednoducho v stvorení. Takže prísne vzaté prozreteľnosť nepatrí medzi Božie atribúty, keby sme chceli hovoriť o tom, že atribút odpovedá na otázku, aký je Boh. Možno by sme mohli povedať, že Boh činný alebo prítomný v stvorení. Keď sa používa slovo imanentný, dúfam, že vydržíme nejaké cudzie slova. Imanentný znamená ten, ktorý je k maniu okolo nás, zatiaľ čo transcendentný je ten, ktorý je neprístupný, ktorý je vzdialený. Do Božej prozreteľnosti vstupujú také tri jeho atribúty, tri Božie atribúty: múdrosť, všemohúcnosť a dobrota. Ale prv, ako by som chcel o tom s vami uvažovať, tak prečítam také dve miesta písma, ktoré by mali dať celej tejto úvahe či kázni smerovanie. Žalm 103 v 19. verši ten básnik, autor hovorí, že Hospodin si na nebi upevnil trón, nad všetkým vládne jeho kráľovská moc. To, že Boh je na nebi, je mimo nášho bežného života, je jedna pravda a druhá je, že nad všetkým vládne, do všetkého zasahuje jeho kontrola, jeho ovládanie. Tak to je jedna myšlienka k prozreteľnosti. Prozreteľnosť je, myslím, že to budeme veľmi jasne vidieť, myšlienka alebo učenie, ak chcete, doktrína, ktorá je veľmi ťažko prístupná ľudskému skúmaniu a vyžaduje vieru. Takže na jednej strane máme výroky, ako že Boh to, čo robí, nikdy nepochopíme. Na druhej strane písmo jasne vyzýva, Boh ústami proroka, a to je druhý text, ktorý by som na začiatok chcel prečítať, Jeremiáš 9, 23, 24, kde Hospodin, Jahve, ústami proroka hovorí to, že nech sa nechváli múdry svojou múdrosťou, silný nech sa nehonosí svojou silou a boháč svojim bohatstvom. To sú také tri základné veci, ktorými sa zvykneme chváliť. Sila, inteligencia alebo vedomosti alebo bohatstvo. Teda toto všetko je nie čosi, čo nám Hospodin Boh odporúča chváliť. Kto sa však chváli, nech sa chváli tým, že rozumie a pozná mňa, že ja som Hospodin, ktorý sa zmilováva na zemi a
prisluhuje právo a spravodlivosť, veď v nich mám záľubu. Jeden autor mal za úlohu písať niečo o prozreteľnosti a napísal, že dnes sme takí citliví, že v momente, keď sa hovorí o prozreteľnosti, hneď musíme hovoriť o tom, že prečo je na svete zlo. Okamžite si poviete, no ak Boh prisluhuje na svete právo a spravodlivosť a zmilova, tak prečo? No a teraz asi, ak sledujete správy, tak nemusíme dlho chodiť. Koptskí kresťania, nedávno ich koľkých zabili v Manchestri, nevinní ľudia na koncerte. Ja nechcem povedať, že boli bezhriešní, no ale určite to neboli ľudia, ktorí mali byť tam povraždení. Kde je Boh? Takže skoro by ste za spätku, ale povedali, počkaj, tak to na čo nesedí. Ale k tomu, že nerozumieme Božej prozreteľnosti a k tejto výzve, že máme rozumieť, že Boh prisluhuje právo, musíme obidve tieto výzvy počuť. Takže keď kresťan povie, ja sa tým nezaoberám, pre mňa je dôležitá prozreteľnosť v mojom živote a to väčšinou evanjelikáli robia. Že vedia o sebe, kde Boh pre mňa osobne zasiahol svojou prozreteľnosťou. Tak, pripravil počasie, keď som išiel na výlet a bolo dobré počasie, prozreteľnosť. Alebo prozreteľnosť, čo ste starší, čo sme starší, sme zažili jednu neuveriteľnú prozreteľnosť, keď komunizmus sa zrúcal znútra. Tie drzé reči, ktoré sa viedli pred 100 rokmi, lebo to je 100 rokov od bolševickej revolúcie, tak Boh sa vysmial týmto rečiam, a to si môžete rýchlo nájsť, aj keď ste mladí a nezažili ste to, ani ja som nezažil tie drzé reči, len ich viem, a niečo som počul ako dieťa, chvastavé reči, ako budúcnosť pripravíme, celé to krachlo. To je Boží posmech, doslovne. To je druhý žalm, kde o Bohu je napísané, že Boh sa smeje nad tými, ktorí sa búria. Dovolte mi takúto trošku poznámku, možno, že neviem, či sa tu veľmi hodí, ale niekedy sa mi zdá, že tie také antiteroristické silácké reči nie sú veľmi múdre. Že proste my stojíme spolu, my sa ubránime, lebo my sme jednotní a teroristi sú chudáci. Ak terorizmus je Božie upozornenie na to, že demokracia odpadá od Boha, tak ja nechcem povedať, že terorizmus je dobrý a to niekto môže hneď takto interpretovať, ale sme pri prozreteľnosti, ktorá sa veľmi ťažko vykladá. A v 27. kapitole tohto istého proroka Jeremiáša Jeremiáš mal rozoslať listy Edomskému kráľovi, Moabskému kráľovi, Amonskému kráľovi, Syrskému kráľovi, Sidonskému kráľovi a upozorniť ich na to, že Nebukadnecar je jeho nástroj a ak mu nebudú slúžiť, takže Hospodin ich potrestá. Nebukadnecar bol pohanský kráľ. Analógia s terorizmom je, že ak nebudeme si dávať pozor na to, či demokracia je v službách Božích alebo v službách nejakého antibožského humanizmu, tak dávame teroristom, či sú islamskí alebo iní, to je v podstate jedno v tomto zmysle, do rúk silu, pretože Boh ich bude používať na to, aby nás varoval. Ja som hodne sa prizeral na snímky z Manchesteru. Medzi všetkými balónikmi a srdiečkami, ja neviem, čím som nenašiel ani jeden kríž. Netvrdím, že tam nie je, ani neviem, či tam má byť,
Ale pred pár storočiami by takáto udalosť znamenala bohoslužbu. Dnes znamená ľútosť nad tým, že niekto si neužil tu a je po ňom a tak my sa musíme zomknúť, aby sme to ustáli. A na zaplakanie. Kresťanská Európa. Takže Božia prozreteľnosť je nie o tom, že my všetkému porozumieme, ani o tom, že vyhlásime Nebukadnecara alebo terorizmus za dobrý, lebo ho Boh používa. To je na tom tá komplikácia a celý môj problém dnes o tomto hovoriť. Na druhej strane, ak sa nechceme nadýchnuť a o tomto uvažovať, tak sme v gete niekde myšlienkovom a žijeme si, dobre, tak Boh sa stará o môj plat, o moje zdravie, o moju rodinu, o moju spásu. Amen, houk, dohovoril som, koniec. No ale neviem, či toto je najlepšie svedectvo ľuďom, ktorí tieto otázky majú. A asi poznáte kresťanov, ktorí práve kvôli takýmto otázkam odpadli od Boha, pretože tento svet, ak je riadený Bohom, ak providencia, to je latinsky pre prozreteľnosť, má fungovať, tak kladie obrovské otázky. A tie otázky máme u Joba, máme u Jeremiáša, alebo teda to, čo nazývame plač Jeremiáša, alebo žalospev. Máme ich v žalmoch, takže nemusíte chodiť na ulicu alebo k ateistom po takéto otázky. V tejto knihe Biblii sú najsilnejšie položené a už dramatickejšie a drastickejšie sa nedajú položiť, ako sú v Biblii. Takže dobre je, že nemusíme sa báť, tu sú, len Bibliu treba aj čítať. Čo asi nie je dnes až také populárne ani medzi kresťanmi. A prozreteľnosť, teda ako som povedal, nie je priamo Boží atribút a dá sa povedať, že k tomuto pojmu prišli grécky filozofi. Takže keby ste čítali Seneku, rímskeho filozofa, o providencii, tak sa dočítate veľmi, by som povedal, skoro až kresťanské myšlienky s tým, že samozrejme, že Ježiš tam nie je spomenutý. A na to musíme teda dať pozor, keď hovoríme o prozreteľnosti, lebo možno sa stretnete s ľuďmi, ktorí veria v prozreteľnosť, ale je to prozreteľnosť ako súčasť nejakého inteligentného stvorenia. Dá sa povedať, že taký prístup, ako mali stoici k prozreteľnosti, majú dnes k prírode evolucionisti. Lebo evolucionisti spájajú dve protichodné myšlienky. Jedna je absolútna náhoda, teda v prírode a v existencii nie je žiadny plán. No, ak chcete veriť evolúciu, tak musíte vychádzať z toho. Je tu totálny chaos, žiadny plán. Proti tomu stojí ale jedna druhá, akoby nesúrodá myšlienka, a to sú tu železné, teda nezmeniteľné zákony. A chaos a zákony nám dali to, čo vidíme. No. Stoici voľakedy tento postup nazývali logos, slovo. Niektorí si myslia, že Ján, keď hovoril, že na začiatku bolo slovo s veľkým S, logos, a myslí tým Ježiša, takže ako si robí analógiu s týmto stoickým chápaním. Samozrejme, že logos ako súčasť prírody je úplne niečo iné ako slovo, ako syn Boží. Takže na to si musíme dať pozor. Ale práve v tomto je to napätie, že ľudia hovoria o prozreteľnosti niekedy, aj to napíšu, povedzme, s veľkým P, veľká prozreteľnosť. Kedy o Hitlerovi sa hovorilo, že to je providenciálny muž, že teda on je tu kvôli prozreteľnosti. No ale chcel vyvražiť všetkých Židov. A Ježiš povedal, že spása je zo Židov. Teda Ježiš je zo Židov, tým nechcem povedať, že keď vidíte Žida, tak vás spasí, ale musíme tomu rozumieť biblicky. A o ňom sa hovorilo, že teda je tu kvôli prozreteľnosti. No dnes nám asi
sa ježia všetky chlpy na tele, keď si povieme, že Hitler má byť providenciálny muž. Hej? Teda muž prozreteľnosti, alebo mal byť, lebo vieme niečo už o ňom, čo vtedy, keď sa toto nadšene hovorilo, sa zrejme nevedelo. No ale preto o tom hovorím, že prozreteľnosť je nie vždy to, čo sa myslí biblicky, a niekedy je to niečo, čo je stoické, niekedy to je niečo, čo je možno vedecké, alebo pohanské, alebo nejaké iné. My ale musíme dať pozor, aby sme na to išli biblicky a pozreli sa teda, že ako teda Boh ovláda svet. Pretože sú tu jasné biblické texty, ktoré hovoria, že Boh vie presne, čo sa deje, vie presne, čo sa bude diať a do detailu všetko ovláda na svoju slávu, alebo vedie k svojej sláve. Tu vznikajú niektoré otázky, ktoré, ak to niekto študuje, tak vie, že moderná teológia, kresťanská teológia má problémy s takými otázkami, ako či do tejto Božej vlády sa dá zakomponovať náhoda. Myslím si, že to vychádza viac menej z elementárnej fyziky, ktorá hovorí o tom, že tie elementárne, či mikročastice sa správajú stochasticky, teda náhodne. A my teológovia, často tancujeme na chvoste vedy a filozofie, tak keď sa to niekomu páči, tak už aj my tam chceme skočiť. Tým ja nechcem povedať, že tomu rozumiem a že Boh 100% žiadnu náhodu nezakomponoval do svojho vedenia sveta. Otázka je, čo tou náhodou myslíme a či sa to vymklo Bohu z rúk, alebo ako to chceme chápať. Takže ja by som tu odtiaľ to nechcel s tým, že ja tomu rozumiem, povedať, že áno alebo nie. Rozhodne, že ak Boh zakomponoval do svojho vládnutia sveta nejaké náhody, tak sú to prísne kontrolované náhody a nie také, že si s nimi nevie rady a že ho to prekvapuje. Ale ja by som tu podpísal neviem. A ešte raz, neviem. Určite to neohrozuje Božiu vládu, ak nejaké mikročastičky sa správajú proste podľa nejakých pravidiel, ktoré my opisujeme matematikou náhody, hej, teda pravdepodobnosti. Takže to je k tomu. Ak Boh riadi svet, tak ďalšia veľmi závažná otázka je, a to je predzvedenie, či Boh stvoril nejaké bytosti na zničenie. Pretože je evidentné, že písmo predpovedá a konštatuje, že veľká časť ľudstva, pri najmenšom, a vieme o anieloch, budú večne zatratené, pretože sa vzbúrili proti Bohu. Ak Boh všetko riadi a vedel všetko vopred, bol to jeho úmysel, že teda nejaká časť bytostí, ktoré stvoril a ktoré miluje, z lásky stvoril, že má byť zatratená. A na toto odpoveda Calvin, že teda to je dezinterpretácia kalvinizmu a je jasné z Božieho slova, že Boh vedel o tom, ale neteší sa z toho. Že nemá záľubu smrti hriešnika a že to ľutuje, ale to, že to ľutuje, neznamená, že to nevedel, ale hovorí to o jeho, ak chcete, emocionalite. Pretože emocionalita funguje aj tam, kde niečo vopred vieme, ale keď sa to stane, tak napriek tomu nás to bolí. Takže musíme dať pozor, aby sme miesta, kde sa hovorí o tom, že Boh niečo oľutoval, napríklad oľutoval, že Saul sa stal kráľom. Nevedel Boh, že Saul zlyhá, kráľ Saul. Alebo ľutoval, že stvoril človeka, 6. kapitola Genesis. Nevedel Boh, že padne človek. No, ak povieme, že nevedel, no tak máme to, čo
dnes hlása otvorený teizmus, open theism, že Boh riskuje a uvidí, že čo sa stane a že nemá úplné vedomosti. Ja už som sa k tomu vyjadril, že ak takýto Boh je, tak potrebuje ďalšieho Boha, ku ktorému sa bude modliť, aby mu pomohol to celé vyriešiť. Hej. Pretože to potom nie je Boh, ale to je nejaké pohanské božstvo, ktoré potrebuje nejaké pomoc a zrejme podľa našich súčasných cítení potrebuje našu pomoc. Hej. My sme tak slobodní a tak schopní, že môžeme Bohu proste poradiť. Tak to už trošku ironicky hovorím, ale ďalšia vážna otázka je Božie poznanie. Či Boh všetko vie rovnako, a tu sa špekuluje o stupňoch Božieho poznania, o aktuálnom a strednom poznaní a tak ďalej. Všetky tieto otázky je dobre vedieť, že existujú a uvedomiť si, že žalmista v 139. žalme, keď o tomto uvažuje, tak hovorí, tak tieto vedomosti sú mi neprístupné. To, že sú nám neprístupné, by nás asi vedlo k tomu, čo som na začiatku hovoril, že dobre, tak prečo o tom tuto rozprávaš? Tak nechajme to tak a venujme sa tomu, či sme posvetení a či môj sused verí Ježiša a nejakým praktickým veciam. Možno, že to je pre niekoho riešenie. Problém je, že písmo nás vyzýva, toto som čítal preto na začiatku, že ak sa niekto niečím chváli, tak nech sa chváli tým, že rozumie tomu, čo Boh robí. No, tak dá sa tomu rozumieť, alebo nedá? No, odpoveď je zrejme, že vyčerpávajúco sa to nedá pochopiť. Ale zároveň, ak mám Boha rád a ak chcem rozmýšľať o tom, o čom ľudia rozmýšľajú a kresťania rozmýšľajú, tak nemôžem toto odignorovať a jednoducho o tom nerozmýšľať. Boh ma vyzýva, aby som hľadal jeho múdrosť, jeho lásku, jeho milosť v dejinách. A ja si myslím, že vy, čo ste so mnou prežili oslobodenie od tlaku komunizmu, takže súhlasíte, že sme vnímali, že to je Božia prozreteľnosť, ktorá sa tam deje. A tým ja nechcem povedať, že to, k čomu došlo, že teraz toto je dobré, ale od niečoho nás to oslobodilo a toto, keď sa pokazí, tak znovu sa to rozpadne, ako sa rozpadol komunizmus. Preto som hovoril o tom terorizme, či čom, čo sa deje, pretože my aj dnes sme v rovnakej pozícii, ako sme boli za komunizmu. Nie sme tlačení tým istým tlakom, ale nemyslíme si, že teraz nás spoločnosť vyzýva k oslave Boha a k viere Boha. Vtedy nám bulíkali, že Boh nie je, teraz nám bulíkajú, že ho máme ignorovať, že to je privátna vec, či veríš, či neveríš, že to je jedno, čo veríš a každý má svoj názor a tak ďalej. No niekedy neviem, čo je horšie, ale toto neriešime teraz. Rozhodne je, že máme slobodu kázať evanjelium a máme možnosť vyznávať Ježiša a Boha bez nejakého, tajných, aby tu sedeli a teraz nás išli niekde oznámiť, že čo sme a koľko nás tu bolo. No, tak vďaka Bohu. Čo ste to nezažili, tak asi môžete vyhradiť, že to vás obišlo. Pre Božie riadenie sveta si myslím, že je extrémne dôležité poznať prvé kapitoly Jóba. Prvé kapitoly prvej Mojžišovej, teda Genesis, 1., 2., 3. kapitola, a prvé kapitoly Jóbovej knihy sú evidentne paralelné v tom zmysle, že u Jóba Satan si žiada prístup k Jóbovi a Boh mu to dovoľuje. A tam aj vidíme zmysel toho, prečo sa to zlo, ktoré sa deje, udialo
A myslím si, že jedna z najzaujímavejších vecí na knihy Jobovej je, že na záver, Job sa celých 40, vyše 40 kapitol pýta, že teda čo sa to stalo, prečo. A predpokladám, že sme si dobre všimli, že na záver Boh neodpovedá, však to Satan si ťa vyžiadal. Na začiatku sa to dozvedáme, my ako čitatelia, ale Job sa to nedozvedá z Božích úst. Job sa dozvedá, že má prijať Božie riadenie a Božie dopustenie bez reptania. A princíp knihy Jobovej a celej prozreteľnosti, dá sa povedať, a problémov, ktoré máme, je v tom, čo sa diabol pýta Boha, alebo dáva mu takú, predhadzuje mu, Job 1.9. A Satan povedal Hospodinovi, a či Job zadarmo sa bojí Boha, teda uctieva Boha. A toto zadarmo, alebo nadarmo, alebo mohli by sme paralel dodať z lásky, je princíp toho, čo Boh vlastne dopúšťa. Boh všetky katastrofy, všetky problémy, ako vidíte, berie na seba a nehovorí, že to Satan. Pretože keby Boh nechcel, tak Satan nemôže nič robiť. Luther mal taký výrok, že Satan je Boží Satan. Takže keď chceme veľmi sa vyhovoriť na to, že to Satan, tak musíme byť opatrní, lebo to, čo Satan robí a čo robí hriech, je hriech a určite to nie je Boží plán a určite sa to nestáva dobrým, pretože to Boh dopustil. Je to hriech, Boh to potrestá, Boh to nenávidí, Boh to ľutuje a Boh to odmieta. Takže to, čo sa deje zlé na svete, je zlé a to, čo robí Satan, je zlé, napriek tomu, že to Boh zakomponoval do svojho plánu. Ale tu vstupuje do hry to, čo veľa ľudí, a zdá sa mi, nechcem povedať, že všetci zabúdajú, že v Božom riadení sveta je zakomponovaný čas. A tento svet nie je konečný svet. A páčilo sa mi, ja som si pozrel toho Seneku o providencii. Seneka je pohanský filozof. Ale zdá sa mi, že mal viac rozumu ako niektorí kresťania. Hovorí tam, že ak nás bohovia, prosím vás, citujem pohanského filozofa, tak sa neurazte, toto nie je z Biblie, ale niekedy je dobre si všimnúť, že ľudia, ktorí nepoznajú zjavenie a neveria v Krista, majú toľko prirodzeného zjavenia, že rozumejú niečomu, čo by sme sa mohli od nich naučiť. Hovorí, že ak by sme žili bez problémov, bez ťažkostí, tak sa staneme ako ľudia, ktorí... On tam doslovne hovorí, že teda necvičia, len sa prejedajú, zoslabnú a už nakoniec ani sami seba nevládzu. Tak obezita je vraj veľký problém dnes na svete. Tak toto asi nebudem riešiť, ale Seneca na to apeluje, že teda potrebujeme nejaký výcvik. A keď sa vrátime k Jobovi, tak je evidentné, že Job potreboval výcvik. A výcvik je možný len cez nejaké nepríjemnosti. Disciplína je nepríjemná. Ježiš sa naučil z toho, čo trpel. Tam je, že stal sa spasiteľom, pretože trpel. Nám sa to nepáči, ale to, že sa nám to nepáči, je skúška toho, čo s nami bude. Čo urobíš s tým, čo sa ti nepáči, ako kresťan? Povieš, Bože, ty vieš lepšie, prečo si to takto urobil? A napriek tomu, že sa mi to nepáči, postavím tvoj plán proti môjmu plánu. Môj plán v živote je užiť si, nikdy netrpieť, mať všetko, čo potrebujem, ak nie všetko, čo chcem,
a kľud, pokoj. To je môj plán. Nemáte takýto plán pre život? Ako si definujeme šťastie? Možno, že niekto si definuje šťastie ako, že sa bude trénovať, hej? Nejaká kulturistika alebo ja neviem, adrenalinový šport a tam je nejaké napätie. No ale asi tiež tie tréningové chvíle nie sú to, o čom ide, ale to, že sa postaví niekde na stupeň víťazov, alebo ho niekto bude obdivovať, alebo niečo takého. Takže keď sa pozrieme na to, že Boh riadi svet, áno, riadi svet. Všetko. Ale nie tak, že všetko determinuje, že všetko určuje. Ale tak, že dovoľuje, a to je u Joba, preto som hovoril, že to je paralela z Genesis, lebo v prvej Mojžišovej máme príbeh toho, ako človek bol stvorený do ideálneho prostredia a ako sa veci pokazili. U Joba vidíme, že za tým, aby Satan mohol niekoho pokúšať, je diskusia. A myslím si, že to nepreženieme, ak pripustíme, že aj o tebe, aj o mne sa niekde diskutuje. Možné? No, si dieťa Božie, si vykúpený krvou Ježiša Krista. Nemá k tebe prístup zlý, ak si to nevyžiada. A Ježiš hovorí o Petrovi, že Satan si vás vyžiadal. Takže túto diskusiu o tom, čo sa s tebou bude diať a čo ti zlý naparí, tá prebieha aj o mne a o tebe. A preto je rozumné vedieť o tom, že ak niečo urobí zlý Satan, je to zlé, ale nevymklo sa to z Božích rúk. A preto Rímanom v 8. kapitole 28. verši je napísané, že milujúcim Boha všetky veci spolu pôsobia na dobré. Aj zlé veci pôsobia na dobré. A nezatvárame oči pred katastrofami, pred tragédiami, pred bolesťou, pred tým, že niektoré bytosti sa vzbúria a budú od Boha navždy zavrhnuté. Ale to, že prečo to Boh urobil, prečo stvoril, keď vedel, že to takto bude, je otázka, na ktorú musíme veľmi opatrne pravdepodobne neodpovedať. Pretože keď sa Ježiša pýtal jeden taký, čo chcel to vedieť, že koľko bude spasených, alebo či veľa je tých, čo budú spasených, on mu povedal, snažte sa vchádzať tesnou bránou. Inými slovami, neurob z toho, či Boh vedel, alebo nevedel, alebo čo chcel, veľký problém. To nie je tvoja vec. My sme v situácii človeka, ktorý sa topí, glo, a niekto mu hádže záchranné koleso. A teraz, keby som povedal, a či všetci budú mať to záchranné koleso? Ja ho nechcem. Ak všetci nemajú, tak ja ho nechcem. To asi príliš nefunguje. Najskôr potrebujem sa chytiť a vedieť, že ma niekto zachránil. A ak nie sú všetci zachránení, tak vec je nie moja. Ja som niekto, kto potrebuje záchranu. Nezakazuje nám písmo o tom uvažovať, ako vidíte, u Joba to je a tak ďalej. Takže nebuďme tak, že teraz zákaz rozmýšľať, ale musíme vedieť, že sú tu hranice a keď nám to Boh nezjavil, že či to stojí za to stvoriť vesmír a stojí za to poslať svojho syna na kríž a či to stojí za to, aby bol budúci svet založený na tých, ktorí z tohto sveta budú spasení. Lebo viete, že spása v tomto svete je príprava ľudstva pre budúci svet. To je z písma úplne jasné. Takže k tej prozreteľnosti aj to patrí, že ak tu čakáme svoje najvyššie naplnenie, tak máme veľký problém. Lebo toto je
training ground. Hej. Toto je tankáč. Ak ste boli na vojenčine, tak viete, čo je tankodrom. Hej. Kde sa cvičí, kde sa zablacuje, kde máte toho po zuby. No ale ak vás chcú vytrenovať, tak vás popreháňajú cez všeličo. A toto je práve toto prostredie. Takže ak chcete Boha milovať, a bez toho sa do neba nedostaneme, ak sa nenaučíme skrze Pána Ježiša Krista Boha milovať. Hej. To nie je rozkaz, je to príkaz, je to prvé Božie prikázanie. Ale na rozkaz sa milovať nedá, to každý vie. Takže motivovať sa musíme tým, že rozumieme, že Boh to robí preto, aby nás pripodobnil sebe, aby nás pritiahol k sebe, aby sme cítili, akoby metaforicky poviem, tlkot jeho srdca, aby sme mu boli blízko, aby sme mu mohli povedať: Ocko, Abba, ľúbim ťa, som tvoj. Stálo to za to. Hej. Bolo to desné, občas som myslel, že to celé zahodím a praštím tým a som sa na teba sťažoval. Luther sa priznal k tomu, že keď čítal o Božej spravodlivosti, že Boha nenávidel. To tam je napísané, to si môžete čítať, hej, to napísal. Teda keď čítal o tom, že Boh chce spravodlivosť a on ju nejako nevedel dosiahnuť, takže mal sklon k tomu, že ho bude nenávidieť. Takže to je, no určite to nie je dobré, ale priznajme sa k tomu, že keď nám je zle a pýtame sa: Bože, prečo, tak občas máme tendenciu nie Boha milovať, ale skôr nenávidieť. A Boh to vie a vďaka Bohu, že na tom príliš veľa nestavia, pokiaľ to nie je náš trvalý stav, že teda takto sa rozhodnem a ja Boha odmietam a neverím v Neho. Takže nám dáva nové a nové príležitosti. Sláva Bohu. A môžeme sa v tom všetkom naučiť a môžete si byť istí, že tí, ktorí tam chvália Boha v zjavení a oslavujú ho, takže tí hovoria: stálo to za to. Skončil som v horúcom oleji, stálo to za to. Skončil som na kríži, stálo to za to. Hej. No a keď Pán Boh dá, že skončíme v nemocničnej alebo domácej posteli, tak už potom nemáme o čom hovoriť. Niekoľko rád, teda čo s tým môžeme robiť s Božou prozreteľnosťou. Ak niečomu nerozumieme, dajme pozor na to, aby sme nezačali teologizovať absurdne. Uvažovať, aké Boh má vedomosti, či je obmedzený v sile, obmedzený v poznaní a tak ďalej. Dôverujme mu absolútne bez otázok. Tým nechcem povedať, že sa nemáme pýtať. Pýtať sa môžeme a môžeme uvažovať, ale ak naše úvahy vedú k pochybnosti o Bohu, tak niečo nesedí. Bytosti, ktoré sú blízko Bohu, ktoré vidia do toho, čo robí, Ježiš sám, jeho syn, bol človek a miloval svojho otca. A stálo to za to. Takže poučme sa od tých, ktorí prešli cez väčšie utrpenie ako my a dôverovali mu. Takže prvé poučenie je: viera musí ísť nad našu schopnosť porozumieť. Prozreteľnosť je veľkým pokušením pre nás, pretože my by sme radi ju vedecky zvládli, vysvetlili a verili preto, že tomu rozumieme. No nesmieme zabudnúť, že viera tam, kde všetkému rozumieme, už prestáva byť vierou. Takže snažíme sa vysvetliť, koľko sa dá, ale ak sa dá ukázať, že sa to nedá, tak musíme ísť tak, ako Hebrejom 11.8 o Abrahamovi je napísané. Viete, že Abraham je model veriaceho. Že Abraham išiel kam? No skúste si to zapamätať, ak náhodou to neviete. Išiel nevediac, kam ide. To je tam čierne na bielom, ak máte Bibliu čierne na bielom. Môžete to mať biele na čiernom internete, či elektronike, to je jedno. Ale išiel nevediac, kam ide. Prečo? Boh povedal: poď, choď. A keď viem, kto je Boh a hovorí niečo, čo mu nerozumiem, tak to urobím. Takže nevedel čo, kam ide, ale Boh povedal, sľúbil mu, že z toho dačo bude a to je pre nás model. Efezanom 3. kapitola 20-21 hovorí, že tomu, ktorý je schopný urobiť oveľa viac,
ako vieme prosiť, alebo vôbec myslieť. Tomu nech je sláva v cirkvi. On je schopný viac, ako vieme prosiť, ako vieme myslieť, a tam začne tá transcendencia. Ako som hovoril, že prozreteľnosť je o Božej imanencii, o tom, že Boh je v dejinách, Boh je v cirkvi, Boh je v mojom živote, Boh je v prírode, Boh je v tom, ako sa správajú zvieratá, v tom, ako fungujú fyzikálne zákony. V tom všetkom Boh riadi svet. Rôznym spôsobom. Cez nejakú tvoju, moju slobodnú vôľu, alebo neslobodnú, už ako si ju nazveme, ale určite nedeterminovanú. Boh nerobí hurvinka z pébla, hej, na nejakých týchto lankách či silonoch. Ale tam, kde mu nerozumieme, tam začína naša dôvera. Myslím si, že veľmi dôležité je poznať históriu písma. Tak, ako je zapísaná. Apoštol Rímanom v 15. kapitole 4. verši hovorí, že všetko, čo bolo napísané, bolo napísané na naše poučenie, aby sme prostredníctvom trpezlivosti a povzbudenia písiem mali nádej. Všimnite si, že tu je písmu pripísaná vytrvalosť alebo trpezlivosť. No akú majú písma trpezlivosť? No tak to je evidentne metaforicky povedané, že keď čítate dejiny, ktoré sú zapísané, povedzme knihu Ester. Kniha Ester je nádherná kniha o Božej prozreteľnosti. Ani raz tam nie je Božie meno, ale všetko, čo sa tam deje, je evidentne niekde zozadu, ako spoza opony organizované. Všetci sú slobodní, Haman robí, čo chce, kráľ robí, čo chce, kráľovná robí, čo chce, ale Boh to riadi. Nás to môže provokovať. Ak nie sme Boží priatelia, tak nás to určite rozúri, že teda my chceme byť sami svoji. No ale o tom celé to je. Miluješ Boha, alebo ho nenávidíš. Medzi tým nakoniec nebude priestor. Ak si voči Bohu zatiaľ ľahostajný, tak to je dočasne. Ale príde chvíľa, keď sa musíš rozhodnúť buď Boha milovať na život a na smrť, alebo Boha odmietnúť na život a na smrť. A to je na smrť. Takže o tom je evanjelium. Keď sa ti predloží Ježiš a jeho obeť a to, že Boh takýmto spôsobom ťa volá, tak musíš sa mu odovzdať. No ale to som chcel povedať, že teda keď čítame tieto príbehy, ako je Ester, Abrahama, prorokov a vôbec celé dejiny Izraela, tak môžeme vidieť, že Boh v dejinách na dlhých oblúkoch pripravuje svoje plány. A trošku sa vyhrabeme z takej svojej ulitky malej, že teda čo ja dnes a koľko som dostal výplatu a čo bude o týždeň, na to, že teda Boh má veľké plány. Boh má s nami veľké plány. Teší vás to? Už dlho kážem však. No, ale skúste sa potešiť. Boh má veľké plány a voľa, kedy sa kázalo dlhšie. Hej? Za reformácie kázali 3 hodiny, no nech ma Pán Boh chráni, aby som to chcel robiť. Takže trpezlivosť, schopnosť čítať Bibliu a počítať s tým, že Boh na dlhých úsekoch niečo pripravuje, aj keď to hneď nevidím, je dôležitý prístup k prozreteľnosti. K tomu, čo sa mi zdá zlé, že Boh to používa na dobre. No a posledná výzva je čakať. Hebrejom 10.36. Potrebujete vytrvalosť, aby keď vykonáte Božiu vôľu, ste si odniesli to, čo vám bolo sľúbené. Zhrniem to takými 3 zase výzvami či vetami. Prozreteľnosť musíme chápať vo svetle písma. Je tu riziko, že sa nám dostane akási pohanská, či filozofická, či nekresťanská predstava prozreteľnosti a
nebude to robiť dobrotu. Takže pozor na to, prozreteľnosť je biblické učenie, ale je veľmi silne poznačené všelijakými inými možnosťami, takže musíme dať pozor na to. A preto som čítal, teda respektíve spomenul Jóba a tie prvé kapitoly, lebo tam vidíme tie napätia síl. Boh, Satan, človek veľa toho nevie, stále sa pýta, Satan má nejaké plány, ale má to nejaký účel a ten účel je tréning. Vyskúšať, či nadarmo miluješ Boha. Alebo len preto, že to kvapne. Hej. Za čo miluješ Boha? Boh chce, aby sme ho milovali, pretože to je on a nie pre niečo, za niečo, kvôli niečomu. Tie osobné prozreteľnosti, ak to takto nazvem, ktoré v živote prežívame a každý kresťan môže povedať, čo Boh v jeho živote pripravil a zázraky, aké urobil, nás majú viesť k tomu, aby sme oslavovali veľkú prozreteľnosť a to je cieľ Božiu slávu. Všetko, čo sa deje v mojom, tvojom živote, sa má diať na Božiu slávu. A to máme hľadať, aby sme, ak rozumieme, a niekedy to sú nádherné veci, ktoré môžete svedčiť, že Božia prozreteľnosť rôznymi spôsobmi vykonala vo vašom živote, všetko by sme mali rozmýšľať, ako to prispeje k Božej sláve. A tretia vec, naša správna odpoveď, správna reakcia na to, že Boh vládne svetom, aj tam, kde tomu nerozumieme, je odovzdanosť. To je niečo, čo asi dosť ťažko sa dosahuje, pretože to je akési skončenie takej tej nervóznej aktivity, snahy pochopiť, vysvetliť, veriť, pretože rozumiem, všetko si skontrolovať, sledovať všetky prístroje, či fungujú, lebo kto vie, či čo sa nedeje, čo. Keď sme všetko vykonali, všetky kontroly a už viac nemôžeme viac rozumieť, tak dochádza k tomuto odovzdaniu a takej aktívnej pasivite. Tu sa bojím trošku hovoriť tieto slova, lebo keď poviete pasivita, tak vždy narážate na to, že dobre, tak kresťan má byť aktívny. No. Áno, má byť aktívny, ale ak chce byť aktívny tam, kde Boh si rezervoval svoju aktivitu, tak je zlé. Kresťan má byť pasívny, ale ak je pasívny tam, kde Boh ho vyzýva, aby dačo robil, tak je zase zlé. Takže dúfam, že táto posledná výzva k odovzdanosti nebude chápaná nejak kvietisticky, že teda, hej, Pane Bože, tvoja starosť, ja nič nerobím. Pane, ďakujeme za to, že si nám dal čiastočne rozumieť, aby sme ťa mohli obdivovať v tvojom vládnutí, v tvojom riadení sveta. Ďakujeme za tvojho syna, ktorý prišiel, aby napravil, čo sme pokazili, čo Satan pokazil. Daj nám milosť, aby sme sa vedeli odovzdať do tvojej moci a totálne bez akýchkoľvek pochybností ti dôverovať. Amen.